No prečo? No pretože normálny človek to pochopí, že potiaľ to môže ísť, ten tam už nesmie ísť. A ja som sa postavil sem, aby som na najlepšie videl cez tieto zeliny. Ale hneď som išiel spadky a ty si sa mi sietkala ten tam. A ty si ešte lepšie bola na to. Maťa. Tak to pozdňujú, sú strašne škaredy. Mm-hmm. Tam, keď kúpilo, keď vozili sa tihli pekne, teda tá bola pekne. Nebola taká hnedá, bola z lepších, ale jako nemala tí tlaky. Nebo na toto je aj taká šotka osobní. No, proti dejme.